Ahojte ľudia, vítam vás v dnešnom videu a v dnešnom videu vám poviem čo veľmi zaujímavé. Nie je byť o tom, že vy si myslíte, že sme krásni, najkrásnejší v celom svete. Pravý opak. Všetci sú krásni. No to nikto nemyslí. Myslíš si, že sú odporní, škaredí, hnusní, ale úplný opak. Všetci sú krásni na tomto svete. Aj keď sú postihnutí alebo sú není. Všetko sa môže dokonaliť. Nehovorte si, že ste zlí, odporní, škaredí. Vy ste proste aj taký istý. Vy ste dobrí, láskaví, milí a všetci sú pekní. Nehovorte si, som škaredá. Úplný opak ľudia. Vy ste pekní. A ja doteraz si hovorím, že som škaredá. Teraz sa len kúkam von z okna. Jaké bolo pekné počasie. No, ale už zmizlo. Nafotila som si ho. A to mám zážitok. Viem, že je to ťažké sa zmeniť. Aj keď ste hrubý, že tlstý s prepáčením, alebo chudý a závidíte tomu druhému, že je chudý. Je to na vás, jaký ste. Proste máte radi to, tak čo dáte. Teraz mi furt na internete vyskakuje, že kalorické tabulky. Moc tomu neverím, že vám to pomôže. Ukazujem vám tam, koľko máte jedine to kalórií v tom jedle. To má zabere veľa času. Potom si strašne hladný. Dajte si, čo chcete. Aj moja mamina dá si, čo chce. Ale na volačo je zle. No tak to nedá. Ale volá, kedy si to dá. A zmenila sa. Dá si to, čo chce. A dá si to, čo môže. Fakt. Občas si dá volačo, čo nemôže. Ale stojí to za to. Pochutná si na tom. Aj vy, keď ste na niečo alergický, napríklad je na orechy, alebo na strukový, napríklad na hras, tak sa občas dáte, aby vás škrábalo napríklad hrdlo. Mňa škrábe z toho hrdla a potom mi opuchne. A čo? Nemôže dýchať. Ale nebojte sa, vy sa v tom zmeníte. Napríklad ja. Všetci mi hovoria, že som chudá. Pravý opak, že som občas tlstá. A vadí mi to? Volá kedy áno, ale volá kedy aj nie. Viackrát mi to nevadí, lebo ja si korigujem ten život. Ja mám na starosti svoj život a nevadí mi, aká som. Ja viem, všetci mi hovoria, že som oľutlivá, že sa furt odúvam. Áno, kvôli tomu, že sa mi to nechce robiť. A snažím sa v tom zmeniť. Každý deň nad tým pracujem. A darí sa mi? Jeden krok za krokom. A vy to tak môžete zdokonaliť. Jeden krok. Budete sa dokonalovať. Teraz kúkam von oknom. Je to tam krásne. Občas sa mi zmení moja mysel. Ale korigujem si svoj život. Nie ľudia. Robím si, čo chcem a čo môžem. Rada pomáham napríklad babke. Dneska ráno som pomáhala aj čistiť pohárky, alebo som jej držala kýbel s uhorkami. Aj vy pomáhajte. Pochvália vás. Budú mať vás radi. A keď budete viackrát pomáhať, keď sú tí ľudia staručky, že napríklad babka, detko, pomôžte im. Je to veľmi slušné a pekné od vás. Ja som napríklad dneska so susedom bola hrať
Bambington. A zlepšil sa v tom. On má rád v tom srdci Bambington. A ja na telesných hrávame dosť často, keď nám učiteľka povie, že zahrajte si, čo chcete. Zahráme si to? Zahráme. Pretože my si v sebe veríme. Že my to dokážeme. Ja neviem hrať napríklad ani futbal. Viem len vykopávať. Tak vy sa v tom o moc zlepšíte. Ja vás v tom verím. Ja vás podporím. A dneska končím toto video týmto, že dajte lajky, dole odber, keď tak zvonček. A čakajte na ďalšie videá. Ahojte.